tieto? Čo myslíš, doktor? Ten sokol je mŕtvy. Taký je život. A kto presne ste vy? Volajú ma Rango. A to je kto? Tamto je Rango. A ten sa vás nebojí. Skutočne? Trochu ti s tým pomôžem. To je lepšie. Musíte pochopiť, pán Rango, že ľudia potrebujú v niečo veriť. Verte to. Je to váš osud. Takže ty nás zachrániš však? To si píš, malička. V kinách od 4. marca. Šerif, hlásim problém. Toto je moje mesto. Veď nám zobrali všetko, čo sme mali. Potrebujete v niečo veriť? Verte tomuto nápisu. Lebo pokiaľ tam visí, máme nádej. Za žiadnych okolností nepozerajte domov. Dobrodružstvo má nové meno. Počúvajte ma, dám vám, chlapci, ešte poslednú šancu vzdať sa. Nezdržuj. Rango. Vydrž, neboj sa, mám plán. Pomoc! Otvorte dvere! Dobre, plán B. Už čoskoro.